Pekný 1. máj, Bratislava, čest práci, súdružky a súdruhovia. Ako každý rok, aj tento rok, sú komunisti nielen tu, na námestí v Bratislave, ale v mnohých okresov na území Slovenskej republiky. Pred začiatkom tohto nášho zhromaždenia som stál na chodníku a prešla okolo mňa žena s manželom a asi 10-12 ročným synom. Syn sa pýta otca: otec, čo to tu bude? Čo toto tí ľudia idú dnes robiť? A otec hovorí: to je pár ľudí, ktorí idú nostalgicky spomínať na minulosť. Vážení priatelia, my nie sme tu preto, aby sme nostalgicky spomínali na niečo, čo je za nami. A nie sme tu preto, aby sme bezhlavo za každú cenu kritizovali život v našej spoločnosti. Ale sme tu preto, aby sme 1. máj, ktorý sa ako sviatok práce pripomína od roku 1886, kedy bol potlačený, krvavo potlačený štrajk robotníkov v Chicagu, aby sme v tento deň, 1. máj, povedali svoj názor, svoje myšlienky na dianie v našej spoločnosti. A keď sa tak zamyslíme, je dnes čas, je dnes doba, akú si tí starší pamätajú, keď 1. máj bol príležitosťou priateľských stretnutí, kedy bol príležitosťou, kedy deti si dali zmrzlinu s úsmevom na tvári, chlapi pivo a možno aj pol deci a ženy sa medzi sebou úsmevne zabávali. Máme dnes dôvod na úsmev. Vážení priatelia, v mene Komunistickej strany Slovenska chcem naozaj veľmi otvorene vyjadriť nespokojnosť s dianím v našej spoločnosti za posledných 23 rokov. Nebudem spomínať, čo sa všetko vytvorilo a vybudovalo po druhej svetovej vojne. Ale chcem sa len krátko zamyslieť nad tým životom, aký dnes žijeme a kde sú korene problémov dnešnej spoločnosti. Každodenný život prináša veľké trápenia. Za 23 rokov došlo na Slovensku k totálnej likvidácii celého agrosektoru, celého poľnohospodárstva. Dnes naše polia zarastajú burinou a stromami a dovážame nekvalitné, škodlivé, zdraviu škodlivé tovary zo zahraničia. V tejto súvislosti Slovensko totálne stratilo svoju potravinovú sebestačnosť. Ešte raz, došlo k totálnej likvidácii celého agrosektoru na Slovensku. Rovnako tak bola totálne zlikvidovaná celá priemyselná štruktúra veľmi vyspelých, moderných a prosperujúcich podnikov na Slovensku. Dnes tí mladší, ktorí si tykáte s internetom, s Facebookom, môžete sledovať mailové pošty, ktoré hovoria, koľko podnikov bolo v Československu vybudovaných a koľko z nich bolo rozkradnutých, zlikvidovaných a zdevastovaných. Vážení priatelia, aj dnes na 1. mája musím povedať, že všetky vlády po roku 1989 toho, čoho sa dopustili, je obyčajná vlastizrada. Vlastizrada tohoto národa. Hovorím o rozkradnutí a zničení všetkého toho, čo sa budovalo po druhej svetovej vojne v našej spoločnosti rukami našich obyčajných ľudí. Hanba takýmto vládam po roku 1989. Nemáme nič, vážení priatelia. Nemáme polia, na ktorých by sme mohli pracovať a dopestovať si kvalitné suroviny. Nemáme podniky, ktoré by mohli živiť túto spoločnosť. Nemáme prostriedky v štátnej kase na to, aby tento štát mohol byť sociálne spravodlivou spoločnosťou. Prečo je tomu tak? Už som povedal, o všetko sme prišli. Dnes štát žije len z daní obyčajných ľudí. Dnes sa všetky vlády na Slovensku za posledných 20 rokov chvália, koľko zahraničných investorov doviedli na Slovensko. To nie sú investori, ktorým záleží na rozvoji našej spoločnosti. Legislatíva je nastavená tak, že 80% ziskov z nadnárodných spoločností, ktoré na Slovensku pôsobia, odchádza mimo hraníc Slovenskej republiky. Len 20% zostáva na území Slovenska a je možné ich použiť na rôzne potreby štátu.
Niet peňazí, štátna kasa je prázdna a nech si nikto nemyslí. Ak nebude na Slovensku obnovený štátny sektor ekonomiky, nikdy nebude na Slovensku sociálne spravodlivý štát, sociálne spravodlivá spoločnosť. Výsledkom všetkých týchto procesov, kvôli ktorým tu aj dnes sme, je takmer 15% nezamestnanosť. Vážení priatelia, Slovensko je piatou krajinou v rámci Európskej únie s najnižšou nezamestnanosťou. Hanba týmto vládam za takúto politiku. Nebudem ďalej robiť exkurzie do minulosti a ani vykreslovať naozaj zlú situáciu, ktorú žijeme. Zlú po stránku ekonomickej, sociálnej, po stránke morálnej a po stránke ľudských hodnôt. Vo všetkých oblastiach prežívame obrovskú krízu. Dovolím si povedať, že svet zrejme nikdy nebol tak nestabilný, ako je dnes. Vidíte, že mnohé krajiny Európskej únie prežívajú kolaps svojich ekonomík. Je neistá budúcnosť Euroúnie, eurozóny. Spojené štáty americké a ich spojenci sa usilujú rôznymi sofistikovanými metódami rozširovať svoje panstvo a to môžeme sledovať aj na udalostiach v arabskom svete, najnovšie v Sýrii. Svet je nestabilný a ja verím tomu, že prichádza doba, kedy ľudia sa budú musieť zamyslieť a budeme spoločne všetci musieť hľadať alternatívu voči kapitalizmu, ktorý vládne vo väčšine krajín sveta. Vážení priatelia, dovolte mi pár slov k aktuálnej prítomnosti. Posledné parlamentné voľby mnohí naši spoluobčania, ľudia práce, mnohí vyznávači ľavicových hodnôt uvítali výsledok parlamentných volieb s veľkým nadšením a s veľkou nádejou. Aj komunistická strana Slovenska blahoželala víťazovi posledných parlamentných volieb a povedali sme, že KSS, aj keď neparlamentná, ale živá, vážení priatelia, živá politická strana, bude podporovať všetky kroky vlády, novej vlády, ktorú dnes máme, ktoré budú smerovať k naplňaniu predvolebných sľubov, ktoré budú smerovať k tomu, že život našich ľudí na Slovensku sa stane postupne znesiteľnejší. Musím veľmi otvorene povedať, že pozitívne hodnotíme kroky tejto vlády k daňovej politike. Aj komunisti pred voľbami hovorili, že je potrebné zrušiť rovnú daň a zaviesť progresívne zdaňovanie. Nech tí bohatší sú solidárnejší a nech platia viac do štátneho rozpočtu. Klobúk dole pred vládou a parlamentom k tomuto počinu. Takisto vysoko hodnotíme, že táto vláda obnovila sociálny dialóg a že vrátila s odborom a zamestnancom postavenie v tomto dialógu, aké im patrí. Klobúk dole pred takýmto krokom. Takisto komunistická strana Slovenska dlhé roky hovorila o tom, že ťažká situácia v zdravotníctve sa musí riešiť tým aj tým, že na Slovensku bude jedna štátna zdravotná poisťovňa. Aj dnešná vláda prichádza s takouto iniciatívou, s takýmto zámerom a chce na Slovensku postupne vybudovať jednu štátnu zdravotnú poisťovňu. Klobúk dole pred takýmto krokom, budeme držať palce vlády, aby takýto krok bol zrealizovaný. Tým chcem, vážení priatelia, povedať, že vláda Roberta Fica prijala aj opatrenia v prospech ľudí a prijala aj niektoré veci, ktoré slúbila našim spoluobčanom pred parlamentnými voľbami. Ale ja sa pýtam, ako chce táto vláda riešiť nezamestnanosť na Slovensku, ktorá neustále rastie. Nedávno tejto téme rokovala vláda i parlament. Ako chce táto vláda riešiť to, že dnes mnoho našich spoluobčanov žije s dôchodkom na úrovni 250-300 eur? Ako chce táto vláda riešiť to, že aj tí, ktorí prácu majú mizerné mzdy, za ktoré sa dá len veľmi ťažko žiť? Ako chce táto vláda riešiť to, že ceny tovarov a služieb neustále rastú? Ako chce táto vláda riešiť to, že situácia v zdravotníctve je v katastrofálnom stave? Neustále prebieha proces zatvárania lôžkových oddelení v nemocniciach.
Neustále sa stretávame so snahami privatizovať zdravotnícke zariadenie. Ako chce dnešná vláda Slovenskej republiky, ktorá je jediná zodpovedná za dianie v spoločnosti, riešiť celý rad problémov, ktoré dennodenne gňavia obyčajných ľudí práce, ale i tých bezzamestnaných. Tu chcem povedať, vážení priatelia, a nech mi je odpustené, že nenaštartovala táto vláda proces, ktorý by smeroval k tomu, že zo Slovenska raz opäť môže byť sociálne spravodlivá spoločnosť. Prečo? Alebo ani naša vláda, ani všetky ostatné vlády v krajinách Európskej únie nie sú tými, ktoré vládnu. Tá skutočná moc je niekde úplne inde. Je to moc ekonomických skupín a moc ekonomických elít, ktoré rozhodujú o bytí alebo nebytí ľudského jedinca. Dovolím si v mene komunistickej strany Slovenska povedať, že je nevyhnutné pristúpiť k prehodnoteniu privatizácie, lúpeže 20. storočia, ktorá tu prebehla a ešte stále prebieha. Dovolím si povedať, že veľmi vážnym krokom k tomu, aby všetky tie sociálne vízie, o ktorých mnohí politici hovoria, boli naplnené, ako som už povedal, je nevyhnutné pristúpiť k demokratizácii ekonomického systému. Čo to znamená? Dnes na Slovensku existuje takmer už len súkromné podnikanie. Všetky ostatné formy podnikania, ekonomického pôsobenia boli zlikvidované. Je nevyhnutné pristúpiť k demokratizácii ekonomického systému, a to tak, aby popri privátnom sektore ekonomiky existoval aj silný štátny alebo národný sektor ekonomiky. Keď bude mať štát podniky, za ktoré bude zodpovedať, prostriedky budú odchádzať, zisky z podnikov budú odchádzať do štátneho rozpočtu a následne vláda na základe inak formulovaného nie kapitalistického rozpočtu môže tieto prostriedky prerozdeľovať do všetkých odvetví štátu, ktoré je potrebné. Vážení priatelia, toto je vec, ktorú hovoria, po ktorej volajú len komunisti. Toto sú kroky, ktoré sa musia na Slovensku urobiť. Obnova štátneho sektoru ekonomiky. Vážení priatelia, hovorí sa, že žijeme v demokratickej spoločnosti. Je táto spoločnosť demokratická? Aj súdruh Artým, ktorý moderuje toto stretnutie, naznačil, že aj to, aby sme sa dnes vôbec mohli stretnúť na námestí Slovenského národného povstania, si vyžiadalo množstvo byrokratických rôznych vybavovaní a obmedzení. Predstavte si, dokonca pohrebná služba mesta si vyžaduje od nás pofotiť okolie, či náhodou tu komunisti neurobia neporiadok. Aj toto sú rôzne formy, ako umlčať hlas ľudí, ktorí volajú po alternatíve. Vážení priatelia, nechcem už dlho hovoriť. Chcem povedať, že komunisti tu na Slovensku, tak ako sme dnes, budeme na 1. mája aj o rok. Ale medzi tým budeme robiť všetko preto, aby sme boli medzi ľuďmi. Medzi ľuďmi a vysvetľovali im podstatu problémov. Kde tkvie problém tých problémov, ktoré každým dňom zažívame. Aj keď sme neparlamentná politická strana, aj keď sme politická strana bez ekonomických zdrojov a bez ekonomického zákulisia, čo je dobré, lebo budeme zodpovední sami za seba a nebudeme musieť splácať dlhy nejakým ekonomickým skupinám, ale budeme tu. A verím tomu, že komunisti prinášajú alternatívu pre možný vývoj Slovenska. Vážení priatelia, nech odkaz 1. mája sa vynie našou spoločnosťou do ďalšieho roka. Chcem vás len, nielen vás, komunistov, ktorí ste tu, ktorí veciam rozumiete, ale aj našich ostatných spoluobčanov požiadať, aby sme sa začali zamýšľať nad dianím spoločnosti. Celý svet je v pohybe. Ja som presvedčený, že alternatívne socialistické myšlienky dostávajú zelenú v mnohých krajinách. A úplne na záver mi dovolte, aby som aj z tohto nášho stretnutia aspoň symbolicky poslal pozdrav solidarity všetkým tým komunistom a pracujúcim, ktorí v tento deň
sú na námestiach a v uliciach v mnohých krajinách sveta. Moskva, Kyjev, Caracas, Havana, Peking, ale aj mnohé, mnohé iné ďalšie krajiny v západnej Európe. Nech žije 1. máj. Ďakujem Sudrovi Hrubičkovi. Slovo odovzdávam Sudrovi Hájekovi z Komunistickej strany Čech a Moravy.